našou stodoličkou, za tou našou stodolou. Plakala tam moja milá, plakala tam nado mnou. A čo plačeš, čo nariekaš, však ty moja nebudeš. Na vojačka za 2 roky, ver, ty čakať nebudeš. Bol som iba týždeň vojak, už mi milá písala, aby som si urla pýtal od pána kapitána. Kapitán mi povedal, že som mladý vojačík, že si ešte nezaslúžim 7-dňový hurlačík. Pán kapitán, ja vašeho aniela, už mi moja najmilejšia 7 razy zamdlela.